Po tom strašnom výjave, ktorý som minulú noc videl, som si uvedomil, že aj keď sa za vás modlím, vy sa nezmeníte. Preto musím zmeniť prístup. Bohuž, ja viem, že ten chlapík, to nebola žiadna pastva pre oči, ale on bol súčasťou policajného vyšetrovania. Ale mňa vaše vyšetrovanie nezaujíma. Ja nemôžem dovoliť, aby ste s Fariou urobili cirkus. Ale máš pravdu, má pravdu. Ale dobre, má pravdu, máš pravdu. No dobre, tak máš pravdu, ale to bol extrém, ktorý sa už nikdy nezopakuje. Julo, nebudem o tom diskutovať. Rozhodol som sa, že stanovím pravidlá domáceho farského poriadku. Vstúpia do platnosti ihneď. Počkaj, bohuž, to nebude nutné, my dvaja s Kovačom dobre, vieme. Dobre, sklapnem. No, dobre. Nechaj hovoriť, hej? No, prosím. Takže, odteraz sa každý bude prezliekať vo svojej izbe. Žiadne špacírovanie v boxerkách. Požičiavaniu mojej spodnej bielizne je koniec. Dobre? Takže, ďalej, zakázaný je alkohol, vodenie si nevhodných návštev a ľudí pochybnej morálky. Počkaj, ale teraz si všetko vytrhol z kontextu. Fara sa zatvára o 10:00. To dovtedy nestihne prísť. Nech sa páči, nech si hľadá nocľah inde. No dobre, a keď budeme v nočnej? To tak dvere fary sa opäť otvárajú o 6:00. Pokojne príďte, keď vám skončí zmena. No dobre, ale tak výnimočne sa môže stať, že... Môže sa stať, áno. Ďalej, Julo, čo sa týka jedla. Tu sa je a tam sa varí. To znamená, že nebudeme vyberať obsah chladničky a nebudeme si tu robiť a pripravovať sendviče a krajať klobásy. Počkaj, ale toto je horšie ako nútené práce. No tak pozri, keď sa ti nepáči, vieš, kde sú dvere. Vieš čo, Bohuž? Tak ja ti musím priznať, že ja teraz prežívam veľké sklamanie. Áno, väčšie ako ja? Áno. Ja som si myslel, že sme vniesli trochu radosti, trochu života do tejto nudy. Veď koľkokrát sme sa pri raňajkách nasmiali, nie? Dobre, áno, už ticho. Dobre. Bohuž je za Faru zodpovedný. A keď on určí pravidlá, my ich budeme rešpektovať. Alebo sa odsťahuj. Jasne, tebe sa to hovorí. Ale tie pravidlá sú namierené voči mne. Nevidíš to? Iba zodpovedajú tvojmu správaniu, Julo. No ty si ale... Čo? Ty si zrazu svätý, chrumkavý. Jasné, ty si sem naďalej budeš vodiť Petrušku a bude tu spávať. To nespomenul ani v jednom bode, ale hlavne, že moje klobásky sú problém. Čo? Prosím.